Progresívne Slovensko a jeho predstavitelia ako napríklad Beáta Jurik si aj napriek argumentom idú stále svoje. Má zmysel vôbec s nimi viesť debatu, keď oni si vedia bez myhnutia oka dokonca prispôsobovať a meniť minulosť podľa svojvôle. Preto aj v tejto chvíli majú médiá hlavného prúdu problém vyskladať hostí do politických relácií. Pretože debata nikam nevedie a moderátor nekladie druhej strane nepríjemné otázky. Aj napriek tomu progresívci tak ako pani Jurik, aj keď majú priamu podporu moderátora, v debatách vždy pohoria. My chceme mier, čo chcú progresívci. Úlohou ministra zahraničných vecí je diplomacia, ktorá je tiež jediným spôsobom, ako ukončiť vojnu. V progresívnom Slovensku si však myslia, že vojna sa dá ukončiť aj iným spôsobom. Proti takej demagógii sa ťažko argumentuje, lebo progresívci nechápu základné logické argumenty. Tvrdia, že predsa tiež chcú mier a zároveň neustále kvákajú, že ak ho chceme my, tak to máme Putinovi povedať. Keď sa tak stane a Juraj Blanár sa stretne s ruským náprotivkom Lavrovom, tak progresívci kričia, že to nemal robiť, lebo je to zlé. Ako teda chcú rokovať o mieri, keď sa nebudeme rozprávať, to je záhadou. Podobná záhada je, keď pred týždňom vykrikovali, že v Paríži sa o vojakoch určite nebude hovoriť, lebo oni majú super zdroje a všetko vedia. Nakoniec sa hovorilo a potvrdil to aj francúzsky prezident. Tak začali hovoriť, že ale nehovorilo. Keď už nemajú argumenty, tak kričia, že teda aký mier si to my predstavujeme, že Rusko bude o chvíľu útočiť na Košice a Michalovce. Táto vojna sa nikam nepohla a pribúdajú iba mŕtvi, zranení a zničené mestá a životy. Jedinou správnou politikou je tlačiť na čo najskoršie prímerie a mierové rokovania. Nech je už konečný výsledok akýkoľvek. Nebude na nás, aký mier chceme, my budeme akceptovať akúkoľvek dohodu podľa medzinárodného práva. To je však už na progresívcov vysoká matematika.